vaše obchodné a nakupné ešte nevybaviť a to trošku. Prvá hlasovka. Tu som máš z Anglicka. Ja som nastúpil letenku pre svokru. Príde na návštevu. Zdrží sa tak týždeň maximálne 6 rokov tu dostal. Tak? Si zápor, to máš. To nečakal. Tam je dilatácia času, to bude pokrát. Ale pocit ďalko. 15 000 remesl. Akustické retmované značky. Ten zahrňal vrtačku, ten seriu na piatku a celé to bolo v kufríku. Pre nás šialený zbytek 99 volov. Môže kúp to. Takú kufríkové fólie vyťahnú. Svetlana je budúca stolárka. Prvák Marek zase inštalatér. Stredná odborná škola Terezie Vansovej v Prievidzi mala roky problém naplniť tieto remeselné odbory. Situácia sa ale zmenila. Stolárov je málo, už som mala rozbité skriňu a moja sa mi neopravil, tak som povedala, že mu to dokážem, že si ho opravím sama. Rozhodol som sa, pretože je to celkom žiadané. Moc veľa ľudí to nerobí a aj nie je to v takom prašnom prostredí. Žiakov však zaujalo aj motivačné štipendium z rozpočtu Trenčianskeho samosprávneho kraja. Už druhý rok žiakov. Ale sedí na nej tretina. Fantastické príspevky, no nebola by škoda, to neobzvala. Určite 7 hodín 12 minút do chvíľu ďalšie veci. Pekné ráno vám želám vaše Fan rádio. Najväčšia zábava v rannej show s Julianom a Marcelom. Iba na Fan rádiu. Počuli ste už o inej forme neurorehabilitácie? Ako ju využiť pri pacientoch so sklerózou multiplex či svalovou dystrofiou? Aké sú najčastejšie mýty a fakty o cholesterole a ako správne chodiť? Môže sa si zápal po operácii vrátiť? Prihľadnúte zdravie v denníku Pravda už dnes. Starší aj mladší, žiadnici noví, rodičia i deti. Aj víkenia práve počúvate. Všetci ste nám veľmi pobližší. V tom aj ďalšie benefity. Zadarmo majú cestovanie prímestskými autobusmi a ubytovanie v internátoch. Miriam Dobrotová, RTVS. Rádiožurnál Šport. Hokejisti Slovana Bratislava sú bez trénera. Včera skončil v pozícii hlavného kormidelníka Jan Pardaví. Belasi im nevyšiel vstup do novej sezóny, keď prehrali 3 zo 4 zápasov, inkasovali 21 gólov a patrí im až 10. priečka typoz Extraligy. K ukončeniu spolupráce prišlo po včerajšom podvečernom stretnutí s akcionármi klubu. Dnešný tréning povedú doterajší asistenti Richard Kapuš a Rudolf Jendek. Meno nového kouča by malo byť známe do konca týždňa. Pardaví viedol Slovan od júna minulého roka. Zuzana Rehač-Šepečeková a Erik Varga získali striebro v mixtrape na majstrovstvách Európy v streľbe z brokových zbraní. V chorvátskom Osieku podľahli vo finále talianskej dvojici Rosiová Fabrici 5-6 po rozstrele. Pre Slovensko to bol 6. cenokov na šampionáte. Basketbalisti Ledíci zahrajú Ligu majstrov. Na turnaji v Antálii sprostotali už vo štvrťfinále kvalifikácie, keď včera večer prehrali s cyperskou Larnakou 66-74. V prvej štvrtine dokonca nedali ani jeden bod a stav bol 0-20. Tréner Michal Madzin. Neviem, či niekto z nás zažil, aby sme či už vo všetkým nedali aspoň jeden bod v rámci štvrtiny. Je veľmi ťažké sa z toho potom hrabať. Vlastne predbežne ukázali, že super neboli ďaleko, že tu nejaké kvality a tak ďalej, čiže o to viac